Čaute hráči, takže zdravím vás pri ďalšom unboxingu, na ktorý sme fakt veľmi dlho čakali. A niektorí z vás, možno už aj 7 rokov od ešte konzoly PS3, kedy vyšlo Last of Us na túto generáciu, odtedy sme sa načakali po 4 remaster a teraz nakoniec PlayStation 4 generácie sme sa dočkali Last of Us Part 2. Čo si o tom budeme hovoriť? Možno ste už našu recenziu videli, ale táto hra naozaj je masterpiece a je to hra, ktorá krásne ukončí túto generáciu. V základnej edícii hry máš dva disky. Hra je naozaj obrovská, takže keď ju budete inštalovať, tak chvíľku to možno potrvá, ale stojí to za to. Okrem základnej edície bola aj Steelbook edícia, kde na prednej strane bola umelecky znázornená Ellie, a vzadu bol Joel, takže veľmi pekný steelbook, ktorý vo vnútri má miesto na tie dva disky, takže si doma môžeš odložiť a budeš to mať pekne na poličke vystavené. A poslednou z týchto edícií bola špeciálna edícia, ktorá má prebal s takým modrým prúžkom na vrchu, nebolo to úplne vo zvyku, ale tak dali to tam, niekomu sa to možno bude páčiť, niekomu nie, takže uvidí, že tí, ktorí z vás ste si ju zobrali, tak uvidíte, ak sa vám to bude páčiť. A obsahom tejto špeciálnej edície sú dve veci. Je to artbook, veľmi pekný, ktorý obsahuje všetky postavy, ktoré nájdeš v hre, všetky rôzne prostredia, ktoré sa v hre nachádzajú, všetkých protivníkov, veľmi pekne znázornených umelecky zombíkov, s ktorými proste musíš celú hru zápasiť a musíš si s nimi poradiť, takže veľmi pekný artbook, keď prejdeš hru a budeš si listovať túto knižku, tak ťa to zaujíma, lebo je to trošku iný pohľad na tie veci. A súčasťou špeciálnej edície je aj Steelbook, ktorý na prednej strane má zobrazenú Ellie, takisto ako je to pri Steelbook edícii, a na zadnej strane vystriedala Joela Abby, s ktorou sa stretnete v hre, ale nebudem vás viacej spoilovať, aby ste proste zostali sami prekvapení. Takže Ellie s Abby a vo vnútri hry opäť uložené dva disky, takže môžete si tak odložiť. A ešte pre porovnanie vám ukážem obidva tie steelbooky. Veľmi pekné steelbooky do zbierky, určite sa to bude vynímať v vašej zbierke. Z edícií hry tu máme ešte zberateľskú edíciu, ale tu si necháme až nakoniec a povenujeme sa teraz ešte hardveru, ktoré Sony pripravilo k vydaniu tejto hry. A začal by som teda DualShockom, takej sivej edícii s bielými detailami na buttons a na šipkách. A na dotykovej ploche je vlastne vyobrazené logo hry Last of Us Part 2. A tu pod buttons je taká nálepka Ellieho tetovania, ktoré má na predlaktí. Je to taká lesklá nálepka, vôbec to nevadí pri tom gripe, pri tom držaní toho ovládača, takže na rozšírenie zbierky ovládačov určite super. Ďalším kusom hardveru, ktorý pripravilo Sony, sú sluchadlá. Okrem v balení nájdete všetky kábliky potrebné k tomuto, aby ste s nimi vedeli fungovať. No a čo je na nich také špeciálne? Opäť sú v takej tej sivej farbe, ako aj ovládač, a také detaily, ktoré odlišujú od klasickej edície. Tu nájdete logo Last of Us Part 2. A na tom vnútornom oblúku je opäť detail v tej koži, ani nie vygravírovaný, ale vyritý toho Ellieho tetovania. Je to celé prešívané takou bielou niťou, je to veľmi zaujímavé a pekné. No aby sme završili ten hardware od Sony, tak mám tu ešte konzolu, kde okrem toho už spomínaného ovládača je samozrejme hra, aby ste si to mohli na tej konzole zahrať. Samotná konzola PlayStation 4 Pro 1 TB, opäť v tej sivej farbe s krásnym detailom vyritým toho Ellieho tetovania, toho papradia, tie listy aj s motýlom od Fireflies, a na prednej strane ešte môžete vidieť detail opäť loga hry, takže krásna edícia. My tu máme u nás za nami v hernom kútiku Death Stranding, rozmýšľame, či to ešte vymeníme, ako každá má niečo do seba, takže určite tí, ktorí z vás ešte nemajú PlayStation, odporúčame kúpiť túto pročkovú edíciu, a zberatelia, nemáte nad čím rozmýšľať, poďte do toho, je fakt veľmi pekne spracovaná. No a nakoniec, last but not least, by som určite vyzdvihol
zberateľskú edíciu. Last of Us Part 2 v nádhernej, nádhernej krabici, v nádhernom balení. Vonkajší obal môžete vidieť tu na kraji celý čas. Toto sa nachádza vo vnútri. A ja to teraz začnem pomaly rozbalovať. Je to naozaj veľké, veľká, bohatá kolektorka. Keď to otvoríme, tak na vrchu vlastne začíname nejakými drobnosťami. Tu môžete vidieť náramok na ruku, ktorý vlastne Ellie nosí celý čas v hre. Je to kožený náramok s takými modrými kameňmi a s takouto rúčkou. Je to, je to veľmi pekné. Ďalej sa tu nachádzajú nálepky. Naughty Dog, logo Last of Us, Ellie tetovanie a môžete si s tým trošku vytuniť svoj herný kútik alebo auto, telefón, čokoľvek. A z týchto drobností sú tu ešte piny, odznaky, kde vlastne sú logá Naughty Dog, Last of Us, motýl od Fireflies, logo vojenskej jednotky, ktorá je v hre Wolves a nejaké ešte menšie drobnosti, takže na vyzdobenie svojich, svojho oblečenia alebo rúbsaku. Je tu ďalšia vrstva vecí, kde teda začneme opäť artbookom, ktorý bol aj v špeciálnej edícii. Ten vám už nebudem bližšie ukazovať. Potom je tu takáto pekná čierna obáločka opäť s tým logom. Ja inak to logo mám strašne rád, celý ten dizajn čierno-bielý, jednoduchý. A v tej obáločke sa nachádza takýto list, takéto poďakovanie od Neila Druckmana, vlastne režiséra hry, kde vám poďakuje za to, že ste si túto hru kúpili, čo za tým celým stojí, aká je toho idea a celé vlastne také zhrnutie toho, že prečo to robili a prečo sú na to hrdí. Máte tu potom aj slovenský preklad, ak by ste sa s tým niekto trápili, tak si to môžete prečítať po slovensky. No, uzavrieme túto vrchnú vrstvu zberateľskej edície, ktorá vlastne obsahuje steelbook, ktorý je aj v špeciálnej edícii, takže je to Ellie's Abbey. No a teraz asi to, na čo ste všetci čakali. Ja sa schovám. A je tu Ellie. Ellie, ktorá fakt, že veľmi pekná. Nie na margo toho, že je žena, ale tá zberateľská edícia je veľmi pekná. A jedne, čo by sa mi možno trošku vytkol, je táto spodná podstava, na ktorej je to celé postavené. Je to také, také plastové, duté, akože možno by bolo lepšie, kebyže je to vyplnené a bolo by to trošku hodnotnejšie. Ale zvýšok je naozaj veľmi pekný. Detaily, to oblečenie, Ellin rúbsak so zbraňou, so šípmi, gitara, ktorú dostala Ellie od Joela. Tvár, proste fakt je to veľmi pekne spracované. Fotky, ktoré boli predtým na internete, neboli až také, trošku sme sa toho obávali, ale naozaj vo finále spracovanie tej zberateľskej edície je veľmi pekné a presne také, ako si táto hra zaslúži, takže toľko Last of Us Part 2 k všetkému softvéru a hardvéru, ktoré sme od Sony k tomu dostali a veríme, že vás táto hra poteší alebo potešila, ak to už hráte. A tí z vás, ktorí máte ktorýkoľvek z týchto kúskov doma, tak si to vážte, lebo je to proste, uzavrete tejto generácie konzol a asi sa to nemohlo uzavrieť lepšie ako takýmto masterpiecom. Takže ďakujeme krásne za sledovanie a tešíme sa pri ďalšom unboxingu. Čaute.